ráno sa rozprávať. Už si nestihol. Aj pes tam je celý čarný. A už je v zábehy za... Strávil som prekrásny večer. Nádherný. Čo to, Felicia, či čo to je? Jeden z najkrajších vo svojom živote. Však to už je teraz cesta, ráno nebolo nič. To bol večer ako každý. Nech sade na prednú Ráno sa nedalo prejsť, Juraj. Už je odhrnuté, už dvakrát išiel A traktor. ten červený tam čo zavádza? V strede križovatky. Aj pre mňa to bol príjemný. To je fajn. Takže môžem dúfať, že budeš viac ako len obyčajná kamarátka. Ten peščí. Čo si na to? Chudák na to. Nic, čo ty? Však sadnite tak po to živnú. Dorazíme. Prišiel by sa pluch, keď je odživný. Tak ja si odvedem. No, naozaj? To je málo. Tak potom si ja zoberiem teba. Ale to hlavne už idú